Takže poďme k nastaveniam, prejdeme si vlastne čo na tom nahrávači, aké sú tam možnosti v tom menu, ako sa to ovláda. Takže toto je základná obrazovka, tzv. Home, alebo teda nejaká klasická základná obrazovka. Keď sa chceme k nej dostať, treba podržať dlhšie toto tlačidlo menu, tuto hore. Takže keď vlastne stlačíme, tak sa do nej dostaneme. Keď priamo z tejto základnej obrazovky, keď je nahrávač pripravený na nahrávanie, stlačíme toto tlačidlo nahrávacie, tak hneď začne nahrávať. Raz, dva, tri, vidíme, to je nahrávka číslo 2, vidíme, ako reagujú mikrofóny. Keď sa opäť stlačí, tak nahrávka sa ukončí. Keď si chceme vypočuť nahrávku, stlačíme a on rovno začne prehrávať nahrávku číslo 2. Návrat stlačíme menu a keď ho podĺžime dlhšie, tak sa dostaneme opäť na tú obrazovku nahrávania. Prejdeme si položky v menu. Dnu sa ide teda zvolí sa stlačením a návrat je menu. Vždycky je o niekoľko úrovní vyššie. Takže máme tu folder, tu je možnosť nastaviť, do ktorého priečinka chceme nahrávať súbory, prechádzať si jednotlivé priečinky. Môže sa to napríklad robiť tak, že na niektorých lokalitách, každú lokalitu si nahráme do iného priečinka, aby sa nám to neplietlo. Potom tu máme súbor, môžeme si pozrieť tie súbory, napríklad vyberiem ten druhý a o ňom si môžeme si rolujeme hore alebo dole, pozrieť si informácie, premenovať, urobiť z neho MP3, normalizovať ho, to znamená upraviť tam tú hlasitosť, teda normalizovať, buď zvýšiť alebo znížiť, rozdeliť súbor, označiť, zmázať alebo zmázať všetky súbory. To sú položky v tomto menu. My nebudeme robiť so súbormi priamo v nahrávacom zariadení, ale aby ste vedeli, aké sú položky v tomto menu. Vraciam sa späť. Ďalej tu máme input, to je vlastne vstup. Tu sú nejaké nastavenia, nejaké orezávanie hĺbok. To všetko malo byť nastavené na off. Dole vidíme, ako je to nastavené na off. Taktiež limiter je na off. Monitor môže byť tak, ako je. Autogain, to je nastavenie automatickej intenzity vstupu. To tiež môže ostať na off. Tu sa vlastne prepína, keď má ten zoom vonkajšie napájanie, tak sa tu zapína. Vlastne on off. Vraciam sa späť. Toto je dôležité, REC alebo recording, to je vlastne nastavenie nahrávania, tak tu sa udáva formát, recording formát. Toto je prvý formát, ktorý my potrebujeme vlastne 44,1 kHz a 16 bitov. Sú tu aj ďalšie, naozaj ide do veľmi vysokých kvalít, potom sú tu MP3, kompresované formáty v rôznej kvalite. Môžeme sa vrátiť späť, takže to je ten formát. Automatický recording sa dá využiť tak, že v podstate nahrávač čaká, kedy intenzita vstupu alebo sila signálu prekročí určitú úroveň, zapne nahrávanie a vypne a čaká opäť. Takže to je také dobré, dá sa to spojiť aj s detektorom a vlastne v teréne len držíte tie dve jednotky alebo teda detektor s tým nahrávacím zariadením a všetko je teda vypnuté je to nahrávanie, ale keď preletí okolo netopier, tak tá intenzita zvuku prebudí ten nahrávač a nahrá sa tá nahrávka, potom sa opäť vypne do takého čakacieho alebo nejakého spánkového režimu a zase čaká na ďalší prelet. Je to trošku zložitejšie, ale dá sa to nastaviť a je to taká zaujímavá funkcia. Ak by ste chceli nechať jednotku, napríklad ten detektor aj s nahrávačom v teréne, treba samozrejme zabezpečiť, aby to nebolo, aby sa tam nedostala vlhkosť zrážky, alebo aby to zariadenie nebolo odsudzené, alebo poškodené napríklad zverou, alebo ja neviem. Takže aj na tieto veci slúži tento automatický recording. Toto by malo byť prerek, by malo byť na off. File name, klasicky dá sa tu zmeniť spôsob, akým sa označujú tie súbory. Môže to byť buď dátum, alebo defaultný, teda dá tam len zoom číslo 1, zoom číslo 2 a podobne. Play key function. Tu sa dá nastaviť funkcia toho gombíka play. Nemusíme tam nič meniť. Takže to je všetko. Vraciam sa späť. Ešte tu máme tools, tu sú také nejaký tuner, nejaké ladenie a dokonca metronóm, to je skôr pre muzikantov. Vraciam sa späť a potom ešte systém. Momentík. Vyskočil som z toho systém. Nastavenie času, pozrieme sa, ako je nastavený čas. Aha, čas sa nám vynuloval, takže čas si nastavíme, potvrdíme, stlačíme, 2015, stlačením ideme na ďalšiu položku. Teraz je máj, deň je 5. jún, Takže stlačím, zvýšim, stlačím, idem na ďalšiu položku. Dobre, a treba si nastaviť aj čas, aby tie naše nahrávky mali tam vlastne datovú značku, aby sme vedeli, kedy to bolo urobené.
podsvietenie displeja. Môže byť vypnuté, zapnuté, alebo svieti 15 sekúnd, 30 sekúnd. Takže my tam je nastavené na tých 15 sekúnd. Displej, kontrast toho displeja. Kontrast displeja môže byť väčší, menší. Aha, tu je taká nejaká stredná hodnota nastavená, aby vás to nerušilo v teréne. Typ batériek sa dokonca nastaví, či sú nikel metal hydridové, ten nabíjacie alebo alkalické, aby ten prístroj vedel, koľko ešte vydrží. Verzia softvéru a factory reset, vlastne ak sa nejaké nastavenia urobia, ktorých sa nebudete vedieť zbaviť, tak keď tlačíte to tlačidlo, tak vlastne vám vynuluje to nastavenie na tie základné nastavenia. Takže to je všetko. SD karta potom, koľko vlastne zostáva priestor na tej karte. Aha, veľmi pekná funkcia. A formatovanie SD karty to nebudeme robiť teraz. Hop, zase som z toho vybehol. Takže SD kartu sme si už pozreli. Je tu ešte USB. Môže tam byť pripojená. Dobre. To sú už také špecifické veci, nie je to potrebné pre nás. Dobre, takže to je vlastne menu. Toľko stačí, takže Zoom H2n, menu a jednotlivé vlastne